Všetkým vám prajem krásny večer a som rád, že toto ASI môže začať tým, že budeme chvíľku spolu a že budeme s našim milým hosťom Danielom Dudom. A Daniel, mám na teba veľmi nepríjemnú otázku. Ako sa máš? Teraz dobre. Som na peknom mieste s dobrými ľuďmi. Bola výborná strava, tak čo nám chýba? Gratulujem k zvoleniu za predsedu transeurópskej divízie, teraz na GK. Potešilo? Ja som bol pripravený ísť do dôchodku, takže som nemal vyhranený názor, že ako to má dopadnúť. Na druhej strane je to záväzok, takže dnes 1750 dní, ktoré ja a môj tým do 30. júna 2030 máme na to, aby sme posunuli dielo Božie v tejto časti Európy dopredu a dali niečo, čo tá cirkev v tejto dobe potrebuje. Čo vlastne prevažovalo, keď ti vlastne cirkev dala dôveru, aby si pokračoval ako líder divízie? Bola to zodpovednosť, radosť, povinnosť, tlak? Zodpovednosť. Určite zodpovednosť. Je to vyjadrenie vďačnosti za smerovanie za posledné 3 roky. Čiže ja som bol zvolený v 22. roku, keď to zasadanie GK bolo odložené kvôli covidu. Evidentne ľudia vnímajú, že smer, ktorý je nastavený, je pozitívny a hlavne dôraz na vzťahy a dať ľuďom možnosť vidieť, že adventizmus nie je jednoliaté hnutie, ale v rámci adventizmu existuje viacero prístupov, ktorý každý niečo k stolu prináša. V tej rozdelenej Európe buď budeme reflektovať polarizáciu spoločnosti okolo nás a deliť sa, ja neviem, na konzervatívcov, liberálov, Babišovcov a Fialovcov a Ficovcov a Šimekovcov, Šimkovičovcov a tak ďalej. Alebo budeme mesto na kopci, svetlo na konci tunela, ktoré ukazuje, že v dnešnej spoločnosti existuje nádej, a že sú hodnoty, ktoré sú dôležité a že to, čo nás spája, je toho viac ako to, čo nás rozdeľuje. A to platí nielen politicky, to platí nábožensky, to platí teologicky, to platí v spoločnosti a to platí aj v adventistickej rodine. Dá sa povedať, že v čom bude týchto 5 rokov iných než tie 3, ktoré máš za sebou? Alebo to bude kontinuita, ako si naznačil? Evidentne voľba je voľba na kontinuitu, to znamená tých 107 delegátov transeurópskej divízie sú spokojní s nastolenou cestou a chcú, aby sa v nej pokračovalo. Takže určite kontinuita tam bude, ale zároveň ten svet nestojí na jednom mieste a ak budete stáť, tak už sa posúvate dopredu. A podstatou kresťanstva je, že nie je obrátené na minulosť. Aj keď to, čo sa stalo pred 2000 rokmi na Golgote, je rozhodujúcim prvkom dejín spasenia. Ako to povedal starejší na svadbe v Káne Galilejskej, ty si zachoval to najlepšie nakoniec. Že ten génius kresťanstva a adventizmu je v tom, že existuje budúcnosť, na ktorú sa oplatí tešiť. A myslím si, že to je to, čo chýba v dnešnej spoločnosti ľuďom, že viaci si uvedomujú strach a nikdy sme neboli tak blízko 3. svetovej vojne a ľudstvo má prostriedky, aby sa zničilo či už jadrovo alebo Green Dealom, inými nezmyslami. A v tej spoločnosti nie je pocit, že
existuje budúcnosť, na ktorú sa oplatí tešiť. No a individuálne takisto. Ak máte 18 rokov, alebo 25, no tak život je gombička. Všetko je pred vami a existuje niečo, na čo sa budete tešiť. Ale ak máte 60, 80, no tak čím je človek starší, väčšina ľudí povie, už aby tá zubatá prišla si pre mňa, pretože už na tom svete ma veľa toho neteší. A tá krása adventizmu, kresťanstva je, že Pán Boh ukazuje, že budúcnosť bude lepšia ako minulosť. A myslím si, že to je významné aj v adventizme, že tá nostalgia spomínať na dobu priekopníkov, spomínať na dobu komunizmu, keď sme sa všetci poznali a bolo jasné, kto je nepriateľ a kto je náš, je tu a v dnešnom svete ľudia sú tak vykolajení a zneistení, že to riešenie je často pozerať do minulosti. Takže nepochybne posledné 3 týždne sme mali vždycky v septembri strategické plánovanie, čo my ako tým divíznym môžeme priniesť a keď sa odtiaľto vrátim, v útorok mám stretnutie so všetkými predsedami únie a budeme práve diskutovať o tom, akým smerom tá cirkev potrebuje ísť, ako to oni vnímajú, aby tých ďalších 5 rokov bolo lepších ako tých posledných 5 rokov. Pretože nepochybne to je Božia vôľa aj pre nás, aby sme sa posúvali dopredu, či už ako jednotlivci, či už ako podnikatelia vo svojej firme, alebo ako cirkev Božia. Ostaneme ešte teraz chvíľku pri tebe. Viem, že vlastne ste to mali tak nastavené s Vierkou, že ak by si nebol zvolený, že by si išiel tam, kde by Vierka chcela ísť. Že čo na to Vierka teraz, keď si zase zvolený a nemôže ísť tam, kde chcela ísť? Jej sa nepýtali, ona nebola delegátka, takže... Podívajte sa, akože 1. augusta bolo 42 rokov, čo som nastúpil ako kazateľ do zamestnaneckého pomeru s cirkvou a väčšinu nášho profesionálneho života, náš manželský život sa odvíjal od mňa a od mojej práce. To znamená, keď som bol kazateľ v Nových Zámkoch a potom išiel do Banskej Bystrice, Vierka sa sťahovala do Banskej Bystrice, keď bolo treba ísť do Ameriky na štúdia, do Ruska na učenie, alebo zase do Prahy na seminár, z Prahy do Anglicka, z Newbold do St. Albans, kde je divízia. Vždycky jej život, jej kariéra, všetko sa podriadovalo mne. A posledných 12 rokov Vierka mala prácu, ktorá ju uspokojovala, naplňala. Jej jedinečné dary a talenty sa mohli naplno prejaviť, cit pre detail. Tak ja som bol nastavený v tom, áno, teraz je ten čas, že priorita nie som ja, ale priorita je zase ona, aby som ja splatil to, čo ona investovala do mňa, keď ja som bol kazateľ, ona s 2 malými deťmi mala toho na hlave viac, než by si zaslúžila. A ja som silný zastanca toho, že sa pozriete, či už do Európy, aby sme necitovali Putina či Lukašenku, alebo Kim Jong-un. V tom svete problém je, že ľudia majú pocit entitlement. Že na niečo máte nárok, že niečo vám a priori patrí. A ja môj tým na divízii sa so mňa vždycky smial, ale kedykoľvek sme mali poradu celého týmu, tak ja som im povedal, vážený, dnes je to 376 dní, alebo dnes je to toľko a toľko dní. A oni pozerajú, Daniel, ty to počítaš? No tak, kto bol na vojne, vie, o čom hovoríme, že áno. Ale to nie je to samé, hovorím, nie, ja to nepočítam v zmysle, že už sa neviem dočkať konca. Ja to počítam v tom zmysle, že je to pripomienka toho, že Pán Boh nám dal tento vymedzený čas, aby sme niečo pozitívne pre Neho urobili. A ako náhle nemáte to povedomie, tak začnete mať pocit, no čo mi to tí ľudia vyviedli, oni vlastne nedocenili, akú geniálnu prácu ja robím, čo ja prinášam, že prišli k záveru, že by to malo byť inak. No a ak ste adventisti, tak viete, že v Biblii existuje Daniel 2. kapitola a hlavným posolstvom Daniela 2 je, že po tebe niekto iný.
A Nabuchodonozor, Putin, Kim Jong-un a iní diktátori toto počuť nechcú, že po tebe príde niekto iný. Áno, takže aj keď sme sa zišli po zasadaní GK, tak som im povedal, vážený, je to 1763 dní. Takže áno, ja som bol nastavený s tým, že ak pokračujeme, Vierka sa s tým bude musieť zmieriť a ak idem do dôchodku, tak nájdem si niečo, čo ma bude vnútorne naplňať. Dobre. Ešte dostal som taký tip na insiderskú otázku. A neviem, čo z toho bude, ale mal sa ťa opýtať, že čo zaujímavé si prežil za posledné 2 týždne? Za posledné 2 týždne musím vyjadriť ďakujem Pánu Bohu a firme Apple. Pretože Apple Watch put it this way. Keď som mal 60 rokov, jedna zlatá duša v Kalifornii mi podarovala Apple hodinky. Akože k 60. narodeninám. Samozrejme, ona netušila, že ja som Android guy, že ja s Apple nič nemám. A Android hodinky samozrejme vám fungovať nebudú, pokiaľ nemáte iPhone. No tak mi neostalo nič iné, než požiadiť si iPhone. Ale čo? Aj keď samozrejme môj prvý fón je stále Android. Takže je neskutočne jednoduchší, efektívnejší a kopec vecí sa tam dá robiť inak, ale to je vedľajšie. Hej, to nechajme túto tému. Áno, to je ako Windows. Ale moje hodinky mi nejaký čas indikovali, že proste niečo nie je v poriadku s mojím srdcom. Aha. A myslím, česky tomu říkáme fibrilace síní. No a že najprv mi to ukázalo raz za mesiac, potom raz za týždeň, potom 3-krát za týždeň. No a nakoniec s Holterom zistili, že 17% času moje srdce funguje v režime fibrilace. A pretože pre mňa sa to prejavovalo v noci o 2:00, o 4:00, 2:30, že proste srdce bolo v režime fibrilácie, alebo o 4:00 v noci, takže ja ráno, keď som sa zobudil, som nič netušil, ja som subjektívne žiadnu zmenu necítil, no ale kardiológ mi vysvetlil, že nie len, že 5-krát je vyššie percento riziko mŕtvice, mozgovej porážky, ale že proste už echo ukazuje, že ľavá komora sa rozširuje, inými slovami, to srdce nezvláda vysielať obeh do tela. No takže zajtra to budú 2 týždne, čo som mal operáciu, aby, ako pán profesor krásne vysvetlil, aby teroristu, ktorý je vonku pred barákom, nepustili sme do ordinácie, pretože nám začne rozoberať strechu a robiť neplechu, tak my musíme postaviť stenu, aby tie žily žily okolo predsiene srdca nevysielali falošné elektrické signály. Neskutočné, čo súčasná lekárska veda dokáže. Takže môžem ukázať obrázky z 3D kamery, jak cez jíceň spustia dolu. Spravia 3000 obrázkov srdca v trojrozmernom tom, aby vedeli, ako potom poslať kateter. Sice nechápem, ako správa dostanú sa na srdce doľava, ale ja som teológ, oni sú odborníci na medicínu. Takže za posledné 2 týždne vďačím Pánu Bohu. Prvýkrát v živote som bol v totálnej narkóze 2,5 hodiny, čo je tiež zaujímavý pocit. Ďakujem za otvorenosť. A firme Apple. Tým som chcel končiť, že to je pre mňa to najsilnejšie posolstvo. Ale som veľmi vďačný Pánu Bohu, že zasiahol a že si tu medzi nami a že si zdravý a môžeš Pánu Bohu ďalej slúžiť. A spýtal som sa kardiológa, že či môžem letieť lietadlom. Pýtal sa kam? Do Prahy. Odsúhlasil. Dobre, tak poďme ešte trošku k cirkvi. Čiže na transeurópskej divízii žiadna zmena, ale na GK je zmena.
Tak či očakávaš, alebo čo očakávaš, že by sa mohlo posunúť v rámci cirkví i vďaka tomu, že máme nového predsedu generálnej konferencie? Pretože značná časť z obecenstva sú podnikatelia, asi sami vnímate, že po určitom čase je ťažké pre vás prísť s novými nápadmi, s novými iniciatívami, s novými pohľadmi. A myslím si, že tá cirkev si uvedomila, že po 15 rokoch brata Teda Wilsona, že dnešná doba vyžaduje nejaké iné dôrazy. No a ak ste sledovali sobotné kázanie z záverečnej soboty, tak asi ste neprehliadli, že zrazu sme citovali aj teológov, aj Brunera, aj Osterwalla. A brat Köhler to povedal veľmi pekne. Povedal, ja nie som schopný vyrovnať to, čo brat Wilson priniesol pre cirkev, jeho skúsenosť, jeho neskutočnú šírku chápania, kde tá cirkev je. To znamená, on rozumie veciam od zboru, cez združenie, cez úniu, cez divízie. Celosvetovým problémom je vidieť, že jeho otec bol často konzultovaný ministerstvom zahraničných vecí Ameriky, keď chceli názor na niektoré časti sveta, pretože tým, že slúžil ako misionár v rôznych oblastiach, dokázal priniesť perspektívy a pohľady, ktoré bežný Američan nemá, a ministerstvo zahraničných vecí si to veľmi vážilo. Takže aj Upton Köhler povedal, ja nebudem Ted Wilson, ja budem sám sebou, ale samozrejme to, čo nás charakterizovalo v minulosti, že sme založení na Biblii a našim cieľom je misia, tá hlavná línia bude pokračovať. Ale bolo tam dostatok podnetov, či už na tom riadiacom výbore, ako vieš, každé ráno, než sa začne zasadanie toho dňa, tak tí vedúci sa zídu na porade, kde sa preberá, čo ten deň bude, čo sa dá čakať, a hneď tam bolo vidieť od tej nedele, v piatok bol zvolený a v sobotu nie je steering committee, a v nedelu už bolo vidieť, že proste sú tam posuny. Ja keď som si pozeral, tak keď on bol predseda juhoamerickej divízie, tak hej, ako ťažko hodnotí, alebo ja to neviem presne vidieť alebo posúdiť, ale keď bol predseda divízie, tak došlo k dosť ako viditeľnému rastu členstva v Južnej Amerike a rozvoju cirkevných aktivít a inštitúcií, médiá, vydavateľstvo, vzdelávanie, zdravotnícke projekty, že sa to tak spája akoby s jeho predsedníctvom tento nárast, aj trošku ten rozmach tej služby aj misie. Tak môžeme nejak tak predpokladať, že toto sa prejaví? Nepochybne ten juhoamerický aktivizmus tam je, to je evidentne, aj keď bol teraz od roku 2021, čiže 4 roky bol tajomníkom GK. To nebol typický úradníček, ktorý len štatistiku spočíta, koľko sme pokrstili, pochovali, ale za každým dával práve tento dôraz na tú aktivistickú vieru. Takže, no a tým, že žije teraz v Amerike, tak ten juhoamerický aktivizmus so severoamerickým pragmatizmom, myslím, že sa to tam veľmi spája, snúbi. Samozrejme, situácia Južnej Ameriky je úplne iná ako situácia Európy alebo sveta. To znamená, tá juhoamerická divízia dosahuje to, čo dosahuje tým, že všetci robia to isté. Oni majú vlastne dva jazyky, len väčšina ľudí hovorí španielsky a jednu krajinu, čo hovorí portugalsky, to je Brazília. Čiže tam nie je problém jazykov. Napríklad transeurópska divízia má 22 krajín, a v ktorých sa hovorí skoro 40 jazykmi. Oni majú jeden billboard a všetci ho kopírujú. Oni majú jednu misijnú knihu, ktorú všetci roznášajú. Proste všetko sa robí cez šablónu. A keď tie 3 milióny tých členov toto robia, no tak samozrejme, že to má nejaký impact, že to má nejaký výsledok. Toto sa nedá replikovať na úrovni sveta.
Hej, že to, čo funguje na Filipínach, nebude fungovať v Českej republike. A to, čo funguje v Čade alebo v Česku, nebude fungovať v Čade. Ale je predpoklad, že vníma tieto rozdiely medzi jednotlivými časťami sveta. Áno, tak za posledné 4 roky nacestoval dosť toho, aby si toto uvedomil. Prejdem trošku k tomu svetu. Z tvojho pohľadu, čo vnímaš ako takú najväčšiu zmenu, ktorá sa udiala v tom našom svete za posledné roky? No, nepochybne vojna na Ukrajine. Toto. To znamená, po druhej svetovej vojne, tá prvá svetová vojna bola neskutočná trauma pre európsku spoločnosť. Pretože koľko ľudí zomrelo, hej, to bola veľká vojna. Áno. My ju dnes nazývame prvá, pretože oni ešte netušili, že príde druhá, ale to bola tá veľká vojna, ktorá otriasla akýmkoľvek optimizmom, že ľudstvo si vyrieši svoje problémy. No a druhá svetová vojna spôsobila toľko miliónov obetí, že ľudstvo si povedalo, nikdy viac nebudeme riešiť problémy tým, že vojská prekročia hranice do inej krajiny. No a toto nerešpektovať je hra s ohňom. Bez ohľadu na to, aké zdôvodnenie, akú argumentáciu používame na to, aby sme povedali, že toto bolo treba urobiť, pretože v 45. roku sme sa všetci dohodli, že nikdy viac sa toto nesmie zopakovať. V podstate tá moja otázka smerovala aj k tomu, že ako cirkev žijeme v tomto svete, dotýkajú sa na všetky tieto spoločenské zmeny, aj udalosti, nejako to vplýva aj na to, ako my sami vnímame ten svet, tak že vlastne ako reagovať alebo ako cirkev môže reagovať na to, čo sa deje, ako sa mení to, aj to spoločenské myslenie, aj tie vzťahy, aj, ja neviem, nazeranie na ten svet, lebo to mení. To, čo sa teraz udialo, tak nás to nejakým spôsobom ovplyvňuje. Ako cirkev na to všetko môžeme zareagovať? To, čo nás ovplyvňuje, je to, že ten svet je neskutočne zložitý. Ľudstvo dnes dospelo do takého štádia, že áno, ja som dneska skoro ráno nastúpil na lietadlo v Londýne, o 10:00 som bol v Prahe. Nikto z nás nemá na to, aby pochopil, ako funguje lietadlo. Ale ak 3000 ľudí budú spolupracovať a ťahať za jeden koniec, to znamená od tých, čo vás odbavia na letisku, od baggage handlers, tí, čo vaše zavazadlá, od pilotov, od tých, čo natankujú lietadlo, tak sme schopní dokázať niečo, čo nikto z nás nie je schopný dokázať ako jednotlivec alebo ako rodina. A toto vytvára falošnú predstavu, že my niečomu rozumieme. To máte ako s tou knihou Zjavenia. Nikto z nás nerozumie knihe Zjavenia. Akurát máme, ja neviem, Stefanovič, John Pauline alebo Doug Batchelor, you name it, hej. Kto je váš guru. A máte pocit, že to, čo on vie, je vo vašej hlave, že to je vaša vedomosť. Ale nie je. Väčšina z nás nemá poňatie o knihe Zjavenia, ako je rozumieť. A toto vytvára pocit, že vlastne ten svet nie je taký zložitý. No však my vieme cestovať lietadlom, vieme vysvetliť šelmičky zo Zjavenia, všetko je jasné. No a potom v živote sa stretávate s tým, že vlastne nič nie je jednoduché a nič nie je jasné. A toto vedie k neskutočnému nárastu frustrácie, populizmu a fundamentalizmu. Či už politického, náboženského, vo všetkých sférach spoločnosti. A toto je obrovskou hrozbou dnešnému svetu. Či už sa pozriete na situáciu v Amerike. Ja som bol minulý víkend v Srbsku na 100. výročie Únie, ale demonštrácia v Londýne, ten rozsah toho, ako ľudia by radi našli jednoduché riešenie problému Izraela a Gazy, pretože však to je také jednoduché, ako v americkom filme. Jasné, kto sú kovboji a kto sú indiáni. To sú good guys and bad guys. Že my si všetko to zjednodušíme. Títo sú dobrí, títo sú zlí. A ono to tak nie je.
No, hej, ale ako cirkev nejakým spôsobom na to môžeme reagovať, len problém je, že nás to tiež dosť ovplyvňuje. Ako brat Bárta vravieval, ešte nebol obláčik, z ktorého by na cirkev nezapršalo. Dobre. Vypichnem také tvoje 3 dary, ktoré vnímam. Ten dar učiteľstva. Učil si v Záhorskom, na teologickom seminári na Sázave a na New World. Ešte navyše niekde môžeš doplniť. Potom si líder a to sa prejavilo v tom, že si bol kazateľ a potom si bol na divízii vedúci oddelenia výchovy, kazateľského oddelenia náboženskej slobody a možno ešte niektorých ďalších oddelení. Misie. A potom vlastne administrátor, lebo aj s tým, že si bol vedúci, tak prichádzajú správne rady, aj to, že si bol a že si predseda, tak správna rada Adri, Hope Channel, výbor, divízie a mnoho ďalších vecí. Tak, je ešte nejaký dar, okrem týchto 3 takých výrazných, dar učiteľstva, vodcovstva a administrácie, ktorý si tak ceníš? Že Pán Boh ťa tým obdaroval? Môj 3. dar je pastierstvo. To znamená, ja mám srdce kazateľa, asi po svojom otcovi, áno, že ja sa dokážem vcítiť do toho, čo ľudia prežívajú a ak ľudia majú požehnanie, tak ja som spokojný. Žijeme preto, aby sme slúžili iným. Samozrejme, keď príde tento týždeň a na prípravnom výbore riešime, čo všetko je treba stihnúť pre ASI, tak človek si povie, kde som ja dal hlavu, keď som zase slúbil, že prídem na ASI a budem mať 4 prezentácie, pretože jedného dňa vás to doženie, áno, popri všetkom inom, čo musíte robiť. A proste život sa nepýta, čas nečaká, je útorok a robíme toto, alebo druhý útorok v septembri a toto sa musí robiť. Je kopec takýchto akcií alebo situácií, keď človek slúbi biblický týždeň, slúbi ASI, slúbi toto alebo tamto a potom si hovorí, no bolo to pometenie mysle, alebo Božie vedenie. Alebo Božie vedenie, áno. Ale zase musím povedať, že v sobotu večer si poviem, Daniel, vďaka Pánu Bohu, bolo to dobré, že si prišiel na slovenský biblický týždeň 24., na český biblický týždeň 25., aj keď dopredu avizujem, že 26. na žiadne neprídem, pretože proste to sa fyzicky nedá. Ale áno, ja mám pastierské srdce, to znamená, tým, že ja nemám svoj vlastný zbor, vaše požehnanie, vaša radosť je moje požehnanie a moja radosť. To je môj 3. dar a mnohí ľudia toto práve doceňujú, že za tie posledné 3 roky toto bolo vidieť v tom vedení cirkvi, že sa dokázalo sklbiť nielen strategické a teologicky vyvážené myslenie, ale aj dôraz na teplé ľudské vzťahy a vychádzanie navzájom je dôležitejšie ako čokoľvek, čo nás rozdeľuje. Prejdeme ešte k tomu leadershipu alebo k tomu vodcovstvu, že keby si mal tak nejak vyjadriť, že v čom je ten leadership iný v cirkvi a iný v podnikaní? Alebo čo majú spoločné, čo sa môžu obohatiť a tak? Spoločné majú to, že ak sa nebudete posúvať, tak tá firma zakape. A my si stále myslíme, že pretože cirkev je Božia firma, a ako hovoríme my teológovia, to, že ešte stále neskrachovala, je dôkaz toho, že je Božia firma, pretože akákoľvek iná firma už by dávno musela skrachovať, keby ju takto amatérsky ľudia riadili. Je tu to, že ak nezískávate nových zákazníkov, zo starých zákazníkov nevyžijete. A Pán Boh nemá vnúčatá, má len svoje deti, a každý sa do tej cirkvi musí narodiť, musí to byť jeho osobná skúsenosť jednotlivca a práve preto tá cirkev sa
musí posúvať v každej dobe. Iná bola cirkev v doby Mojžiša, iná bola cirkev v doby Eliáša, iná bola cirkev v dobe Jeremiáša a Ezechiela, iná v dobe apoštolov Nového zákona, iná v stredoveku, iná za Lutera. A zoberte si len tento priestor, tolerančný patent a myslenie renesancie, osvietenectva prinieslo úplne iné pohľady do tohto geopolitického priestoru. A nie je možné v 21. storočí dávať odpovede 19. storočia na otázky, ktoré nastolila reformácia v 16. storočí. Takže my niekedy máme predstavu, že pretože tá Božia pravda je jedna a nemenná, Pán Boh sa nemení, takže ak budeme len do aleluja, do zblbnutia opakovať to, čo sme vždycky vedeli, tak predsa to musí fungovať. No a jedna z prvých vecí, čo musíme naučiť budúcich kazateľov na seminári je, že nemôžete kázať Petrovo kázanie z Letníc a očakávať, že 3000 ľudí sa pokrstí. Áno, ten výsledok fungoval vtedy, pretože to bola určitá historická, sociologická situácia, ale ak budete dneska v Betánii kázať Petrovo kázanie, určite sa 3000 ľudí nepokrstí. No a samozrejme vždycky sa nájde niekto, kto povie, ale keby sme sa dostatočne modlili, tak tých 3000 ľudí pokrstíme aj na to Petrovo kázanie. A podnikatelia najlepšie v cirkvi rozumejú tomu, že to takto nefunguje. Tých ostatných opijete rožkom, pretože ako ja hovorím môjmu finančnému hospodárovi, finančnému riaditeľovi, ty a ja si dobre rozumieme, pretože vo výchove a vo financiách ľudí neoblbneš. Buď ti to sedí, alebo ti to nesedí. Ano? Takže podnikatelia lepšie než ktokoľvek iný rozumie. Ak tú firmu nevediete, ak tá firma neprosperuje, tak už len stagnuje a ide dolu vodou. A to samé platí pre cirkev a žiadne citovanie inšpirovaných citátov to nezachráni. A v čom je rozdiel? No. Rozdiel je v tom, že v cirkvi pracujete s jednotlivcami a s dobrovoľníkmi. My sa môžeme rozčulovať nad tým, že a čo si to tí bratia a sestry ja neviem, v Švédsku alebo v Norsku dovolili, že oni na konferencie únie si odhlasujú. A čo sa týka žien kazateliek, v našom priestore my to vnímame takto a nech si celý svet hovorí, čo si hovorí, my si to urobíme po našimu. A my môžeme si hovoriť, že no pokiaľ by ste boli dobrí veriaci, tak by ste takto vôbec nemali uvažovať. A ak takto budete pokračovať, my vás nejako vytrestáme, ale realita je nevytrestáme, pretože tí ľudia sú členom svetovej rodiny ako dobrovoľníci. Aj keď existuje štúdia z Harvard Business School, ktorá ukazuje, že v posledku peniaze nie sú najsilnejší motivujúci faktor, predsa len v tej podnikateľskej sfére je to jednoduchšie, pretože môžete ľuďom povedať, ja ťa platím a preto to bude takto. Kdežto v tej cirkvi... Toto je problém mladých ľudí, ktorí slúžia, ja neviem, vo výbore Združenia únie alebo divízie či GK. Oni povedia, ľudia, jak je možné, že v našej firme toto vyriešime za 2 týždne a tu už o tom kecáme dokola 2 roky? No pretože v tej cirkvi je kolektívne vedenie, v podnikateľskej sfére správna rada najmä riaditeľa alebo CEO, tu sú tvoje očakávané výsledky, ak to dosiahneš, patrične ťa odmeníme, ak nie, tak ťa vymeníme. V cirkvi to celkom tak nejde, pretože existuje kolektívna zodpovednosť. To znamená, ak ja ako šéf správnej rady Adra Európa spravím zlé rozhodnutie, ktoré povedie k strate, no neprídem o nohavice alebo o strechu nad hlavou, pretože máme poistenie, ktoré hovorí, ak sme konali v dobrom úmysle a teda neprekročili sme svoje právomoci. Práve toto kolektívne vedenie nás chráni od toho, že nie sme priamo zodpovední za negatívny dopad toho. Ale ak urobíte blbé rozhodnutie ako šéf firmy,
ľudia, ktorí závisia od vás, čo sa týka práce, budú na mizine a firma pôjde bruchom hore. Ale zase vy viete, pretože od prvého ASI ja cítim neskutočnú afinitu práve s ľuďmi z podnikateľskej sféry, pretože mne veľmi imponuje ten dôraz na kreatívne myslenie, out of box thinking, že rozmýšľať inak ako zavedenými spôsobmi. A cirkev toto potrebuje. Takže či je to správna rada škôl alebo určitých inštitúcií, ja vždy sa snažím, aby sme tam mali nejakých ľudí z podnikateľskej sféry, práve preto, že prinášajú tento freshný, tento čerstvý spôsob myslenia, ktorý typický adventista, ktorý verí, však odkedy Ellen Whiteová zavrela oči, už všetká pravda je jasná, už nad ničím netreba rozmýšľať, všetko je jasné, len aby sme na tie nebeské koláče to doklepali, keď Kristus príde. S tým vojnu nevyhrajete. No, dobre, teraz niečo o takej zmene. V podstate, áno, presne tak, potrebujeme vždy premýšľať trošku mimo, ale hej, tie koláje, do ktorých sklzneme, sú veľmi niekedy pohodlné, ale... A nemusím dodávať, ak čítate Bibliu, tak vidíte, že Pán Boh sa v každej dobe snaží nakopnúť, pomknúť tých ľudí práve k takémuto mysleniu. Hej, že tá biblická teológia krásne ukazuje, keď sledujete ten biblický príbeh, no a niečo si ukážeme tieto 2 dni na knihe Jonáša, ako Pán Boh sa práve snaží ho nakopnúť. Skús rozmýšľať trochu inak. Tak. Takže trošku o tej zmene. Teraz to máme rozdelené všetky tie generácie na nejaké písmenka XYZ. Takže kazateľ z X generácie, raz kazateľ, navždy kazateľ. Proste povinnosť, nepovinnosť. Slúžime Pánu Bohu. Y, to máme dnes kazateľ, zajtra sa uvidí, pokiaľ mi to bude dávať zmysel. No a Z, no pokiaľ to bude bezpečné, tak možno. A kazateľstvo nie je veľmi bezpečné zamestnanie v niektorých ohľadoch, tak či nemáš trošku také obavy, že či ešte budeme nachádzať mladých kazateľov tu v Európe? Ako Daniel Duda, obavy má? Samozrejme. A väčšie ako väčšina ľudí si uvedomujú. Akože, ak mám povedať pravdu, to je to, čo mne v noci kazí spánok a znepokojuje ma hlboko. Dávam klasický príklad. V Poľsku máme Únia má asi 4500 adventistov. Keď začali nepokoje na Ukrajine v 14. roku na východe Ukrajiny, okolo 400 ukrajinských adventistov sa presunulo do Poľska. To znamená ešte 8 rokov predtým, než začala vojna. 400 Ukrajincov ovplyvnilo poľský adventizmus viac, než 4000 poľských adventistov ovplyvnilo 400 Ukrajincov. Ak my nenájdeme, a ešte poviem jednu vec, v priebehu najbližších 15 rokov 2/3 kazateľov, ktoré máme v Európe, kdekoľvek, od Dánska až po Cyprus, odídu do dôchodku. Ak my nenájdeme spôsob, ako pritiahnuť mladú generáciu, medzeru zaplnia ľudia zo Zimbabwe, z Filipín, z Ukrajiny, ktorí radi prídu do Európy, pretože to vnímajú ako misijné pole, ale ktorí nemajú absolútne tušenie, v akom kultúrnom priestore sa nachádzajú, ako títo ľudia rozmýšľajú a ako týmto ľuďom slúžiť. A to je niečo, čo je existenciálny problém pre cirkev a málo kto si to uvedomuje. Ale ako v Únii to vnímame, ako predsedovia združení aj vedenie Únie, vnímame práve túto záležitosť ako veľmi, veľmi kritickú. No. Ale modlíme sa a veríme, že to je Božia cirkev, nie naša. Tak, že a to je to, prečo zase tá odpoveď B je, že v posledku to nie je naša rodinná firma,
V mojej kancelárii na divízii je veľký obraz Ježiša Krista ako haptické pripomenutie, že cirkev nepatrí nám, patrí Ježišovi a že on riešenie má a to riešenie sa nájde. Ale zase my máme zodpovednosť ako vedúci na tom pracovať, aby sme tomu napomáhali a nie to brzdili alebo tomu prekážali. Možno ešte k tomu taká posledná téma, že v čom vníma, že viera našich synov je iná ako viera ich otcov? Alebo v čom je viera synov iná ako viera otcov? Tak. Presne tak, ako viera naša bola iná než viera našich otcov a viera našich otcov bola iná ako viera priekopníkov adventizmu, ktorí priniesli adventizmus na prelome 19. a 20. storočia do našej priestoru. Ako som povedal, v sobotu som bol v Novom Sade. V Srbsku bolo z tej výročí Juhoslávskej únie. Dokážete si predstaviť, že v roku 1925, akože v tú sobotu sa zišlo viacej bratov a sestier z tej výročie na oslavy únie, než celá únia v tom roku 25 mala členov. A dokážete si predstaviť, že títo ľudia ešte v roku 1924 založia časopis Život a zdravie v oblasti, kde 60% obyvateľstva sú negramotní. Ale oni majú presvedčenie, že v oblasti zdravia majú čo ponúknuť. V Novom Sade začnú továrnička výrobu vegetariánskych klobás. Predstavte si Vojvodinu, kde ľudia pestujú prasatá, ovce a živia sa mesom a oni začnú továreň na výrobu vegetariánskych klobás a vydávať časopis, keď viac ako polovica obyvateľstva nevie čítať a písať. A výsledok je, že prerazia. To znamená, Pán Boh to požehnal a niečo sa dosiahne. Na druhej strane, áno, príde reformné hnutie po prvej svetovej vojne. Asi nemusíme rozoberať do detailov. Kto vie, o čom bolo reformné hnutie. To znamená, cirkev urobí nejaké zlé rozhodnutia počas prvej svetovej vojny a z 500 členej únie zrazu máte 125 členov, pretože im to vymietne to hnutie. Ten dom a väčšina ľudí sa pridá k disidentskému hnutiu, ktoré jednostranne interpretuje to, že ak teda bratia spravili zlé rozhodnutie, čo sa týka vojenskej služby za prvej svetovej vojny, už ničomu sa na tom svete nedá veriť a riešenie je proste sa s tým hnutím rozísť. Zoberte si, že dneska v celej bývalej Jugoslávii môžete mať menej než 50 ľudí v reformnom hnutí, kdežto tie dve únie majú 10 000 členov. Čiže zase z pohľadu času vidíte, čo prežilo a malo životaschopnosť, ale na druhej strane aj vidíte, že bolo v tom veľa horlivosti, ale to chápanie bolo, aké bolo, že tá viera tých ľudí bola veľmi odlišná od viery toho, čo bolo, ja neviem, za Tita, aby tá cirkev prežila v tom priestore, od toho, čo je dnes. Tým, že som pracoval x rokov s školstvom a akreditáciami škôl, robíte interview s tými študentami, keď sa ich pýtate, ako funguje tá škola, ako ste spokojní s tým, vidíte, že ich viera nie je horšia. Ich viera nie je povrchnejšia. Oni takisto milujú Ježiša, ako sme milovali my, ako milovala aj predchádzajúce generácie, len to prejavujú iným spôsobom. Že, ja neviem, príklad za totality. Koľko ľudí v Moravskoslezskom združení mladých mužov podpísalo na 10 rokov ísť do bane? Pretože otázka vernosti soboty bola životnou otázkou, kde sa to láme, či ty prežiješ ako veriaci alebo nie. No a teraz týchto ľudí, minule som sa pýtal v nejakej škole, povedzte nám, dajte nám jeden príklad, že vy ste niečo naniesli vedeniu školy a to vedenie uplatnilo, že ten váš hlas bol braný seriózne.
A oni začnú rozprávať o tom, ako všade v každej triede majú nádoby na recykláciu. A vy ich počúvate si hovorí, fakt. Pre týchto ľudí recyklácia je tak dôležitá, že toto považujú za úžasný úspech, že my sme dokázali presvedčiť to vedenie školy, že na tomto záleží. No a čítajte Zjavenie. Boh zničí tých, ktorí ničia túto planetu. Akože ich nadšenie je pre správnu vec a biblicky zdôvodniteľnú, ale ja si spomínam, keď ja som si ako kazateľ v Prahe kúpil Favorit s katalizátorom a doplatil, ja neviem, 3000 korún viacej, aby som mal auto s katalizátorom, nie bez katalizátorov. Ľudia sa na mňa pozerali v cirkvi a hovoria, ti jej na šibe si nevedeli inak využiť peniaze. Ale ja som vnímal, že nie, počkaj, predsa nemôžeme ničiť túto planétu. Ak môžem ja niečo robiť preto, aby som ju ničil menej. Ano? Čiže ich viera je iná, ale nie je horšia ako naša viera. A preto zase ešte môžem spávať, pretože to Božia cirkev a nie moja. A Pán Boh sa postará. Tak záver bude takéto buď alebo. Hej? No, takže fish and chips alebo brinzové halušky. A brinzové halušky. Hej? Dobre. Exegeza a výklad alebo výbor a porada? Exegeza. Dobre. Mesto alebo príroda? Príroda. Čokoláda alebo jablko? Čokoláda, aj keď viem, čo zdravotná reforma hovorí. Cheesecake alebo buchta na pare? Cheesecake, to je taký ten anglický koláč, alebo buchta na pare? 42 rokov manželstva s treťou generáciou vegetariána. Cheesecake? Cheesecake. Ja som zle steak. Sorry. Nie, cheesecake. Pardon, cheesecake. Ďakujem, Vierka. Sme u koláčov. Cheesecake alebo buchta na pare, no. Alebo vulanina, no. Asi ani jedno, ani druhé. Ani jedno. Snažím sa tomu cukru vyhnúť, nakoľko to ide. Stačí čokoláda, hej? Tak čokoláda pozbudzuje váš nervový systém, takže pokiaľ je to v rámci normy a v miere, tak je to užitočné. Dobre, takže si v Anglicku, takže Toriovci alebo Laboristi? Rozhodne Toriovci, konzervatívni. Ak niekto žil 30 rokov za komunizmu ako ja, tak vás to navždy vylieči z ľavicovej politiky. Ak máte 18 rokov a nevidíte v tom niečo pozitívne, tak niečo nie je v poriadku. Ale ak po 40-ke stále máte pocit, že ľavica je cesta pre spoločnosť, tak potom s vašou hlavou niečo nie je v poriadku. Takže sorry, lejbristi, nie je moje šálo kávy. Rozdeľovať peniaze, ktoré niekto iný zarobil, aby sme zlepšili spoločnosť, je cesta do pekla, aby som zacitoval Topolánka. Akože konzervatívci majú obrovské problémy a ich arogantnosť tú spoločnosť veľmi poškodila. Ale politicky nie je iné cesty pre spoločnosť, než že niekto s iniciatívou peniaze generuje a niekto zodpovedne ich rozdeľuje. Akože my, čo sme žili za socializmu, vieme, to nefunguje. Socializmus nikde na svete nefunguje. Tak ešte jedna taká aktuálna Babiš alebo Fico? Jeden horší ako druhý, ale myslím si, že Babiš je menej nebezpečný, aj keď jeho populizmus tiež... Ale je menej nebezpečný. Dobre, tak poďme k technike, ktorú máš rád. Trošku si to už naznačil. Elektrika alebo ropa? V tomto stave ešte ropa. Elektrika nie je domyslená. Aha. Tak toto už je jasné. No vlastne stále to nie je jasné, ale dobre, no to už nebudem rozvíjať iOS alebo Android. Android predpokladám, tak to necháme tak. Ale BMW, Mercedes alebo Volkswagen? Podívajte sa, to nie je o tom, že čo sa vám páči, to je o tom, čo ako kazateľ, ktorý je platený s desiatkou, môžete, je únosné, takže som majiteľom Volkswagenu, takže tretej generácie. A ak chcete niečo vedieť o volkswagenáckých motorov, tak môžeme si podiskutovať.
To je moja praktická teológia. Ale si v Anglicku a v Anglicku je také národné, alebo teda najznámejšie anglické auto je Jaguar. No. Tak aby som to dal trošku do kontextu, že niektorí experti na motorizmus hovoria, že Volkswageny sú veľmi spoľahlivé, ale nudné. Hej. Volkswagen je taký nudný, že by si pri jeho šoferovaní mohol zaspať. To áno, ale a Jaguar má niečo do seba, na druhej strane nie je to spoľahlivé auto. Počkaj. Že rozumný človek si kúpi Lexus, ale ak máš charakter, kúpiš si Jaguar. No. Takže, neláka ťa opustiť pokojné a rozumné vody koncernu a okúsiť nespútanú divokosť džungle s Jaguarom? Nie, v tejto fáze života spokojnosť a nudnosť nemeckého Volkswagenu mi úplne vyhovuje. Ako jedna recenzia Arteonu povedala, Arteon to je ako tá kráska na strednej škole. Všetci chlapci, že boli dievčatá, ktoré boli lepšie v matematike, v slohovaní, ale všetci chceli mať tú najväčšiu krásku. Arteon tým, že je art nového eónu, ponúka niečo, čo má v sebe niečo nádherného. Takže... Tak. Áno, Angličania sú strašne hrdí na ten svoj Jaguar. Možno F-Pace má niečo do seba, ale zase ja ako kazateľ nemôžem si dovoliť jazdiť Jaguarom F-Pace, to by akože nešlo. Tak ono by tam malo byť taký ten kontext, že majitelia Jaguaru sú takí trošku podvodníci, mafiáni, aspoň z minulosti, tak to tak nejak zostalo, hej. No ale tak hej, majiteľ Jaguara je trochu podvodník, ale odpustíš mu, lebo vyzerá dobre, no. No dobre. Čiste mužskej téme, že auto nie je len na odvezenie z bodu A do bodu B, ale že niečo evokuje o jeho majiteľoch a ako vnímame sami seba. Dobre. Ale musím povedať, že ja som s mojím Volkswagenom veľmi spokojný. Ja som o tom presvedčený, to bola tak pro forma otázka, to som vedel, že... Ale, ktoré rozhodnutie považuje za také najemotívnejšie vo svojom živote? Emotívnejšie? Najemotívnejšie. Ako... Oženiť sa. Tak až tak ďaleko do minulosti, ale dobre. Či ten Volkswagen, alebo predpokladám, že rozhodnutie pre Volkswagen je veľmi rozumné, tak taký nejaký protipol, kedy si robil nejaké také veľmi emotívne rozhodnutie. A v akýkoľvek oblasti. Pred 2 týždňami mi kardiológ povedal, podívajte sa, ja vám dám lieky na liedenie krvi, ale tým nevyriešime problém. Operácia vás neminie. V piatok mám voľné miesto. Za 3 dní mám voľné miesto. Ja som to všetko teraz na vás vyklopil, nemali ste o tom času rozmýšľať. Tak koľko času potrebujete na to, aby ste sa rozhodol, kedy na tú operáciu pôjdete? Ja som povedal, piatok. Za 3 dní. Takže také záver biblické buď alebo trojanianske posolstvo, alebo desatoro. Trojanianske posolstvo, ak mu rozumiete správne, je úžasný vhľad do Božieho charakteru, ako Pán Boh použije akúkoľvek metódu, aby ľudí oslovil a pritiahol k sebe. Ale to potrebujete viac než len tradičné chápanie, že pápež je zlý a my sme tí dobrí. Misia alebo pastorácia? Aj. Ja ich nevnímam ako dve rôzne. Tak ešte trošku rozvinutie tohto, že kazateľ dnes by mal byť viac evangelista alebo viac pastor? Potrebujeme aj jedných, aj druhých. A je v poriadku, ak jeden kazateľ je viac evangelizačne zameraný a ak iný kazateľ je viac pastoračne zameraný, je na predsedoch združenia, aby dokázali posúdiť, čo zbory potrebujú a dokázali to namixovať v čase. Že ak mali 10 rokov evangelistu, že budú potrebovať teraz pastoračného kazateľa a podobne. Ale myslím si, že potrebujeme aj jedných, aj druhých.
A málo kedy nájdete človeka, ktorý je natoľko univerzálny, že dokáže sa vcítiť do jedného i do druhého. To znamená, buď sú tí pohoniči, ktorí všetci vyháňajú do práce a do misie, alebo sú to tí, ktorí utierajú tie nosy a nosia na rukách. A starajú sa o tých členov. No. Takže ešte nejaký krátky priestor na vaše otázky. Zo pár vecí sme otvorili. Nech sa páči. Každá generace měla dobrý důvody, proč si myslela, že už žijou v době toho úplného konce. A chci se zeptat, jestli to vnímáš taky tak, že žijou v době toho úplného konce a proč? A ono se to nahrává. Jo, že... A rôzni ľudia potrebujú rôzny spôsob motivácie. A ak ste rodič, tak to ste videli s deťmi, ak máte viac ako jedno dieťa, že to, čo motivuje jedného, neskutočne frustruje iného. Niet pochyb o tom, že v tom 19. storočí tá motivácia, že už to je za dverami, už to na nás napozajtra spadne, dokázala nabudiť adventizmus, že v krátkom časovom období týchto pár ľudí dokázalo to, čo žiadna iná skupina nedokázala za taký krátky časový interval. Zoberte si, že dnes cirkev adventistov má najväčší systém školstva v protestantizme. Že my máme viacej škôl než baptisti, ktorých je 10-krát viac. Alebo anglikáni, ktorých je 15-krát viac ako adventistov. Máme najväčší systém nemocníc v protestantizme než metodisti, ktorých je viac než 10-krát viac ako nás. Koľko máme nakladateľstiev, koľko máme týchto inštitúcií, to je dané tým aktivizmom adventizmu. Ak to my nespravíme dnes, tak to už pre Pána Boha to nemá kto urobiť. Pretože má len nás a máme na to len dnes a zajtra. Pretože na pozajtra už môže byť pozde. Na druhej strane, keď si spomínal tie výbory, no mohol by som vám rozprávať o tom bolení hlavy, ako sme postavili niektoré budovy, pretože Kristus už na pozajtra príde a dneska potrebujeme riešiť veci, pretože to bolo tak šlendriánsky urobené, že tie opravy stoja a údržba viacej, než keby sa to urobilo poriadne a na 100 rokov. Ale sa to neurobilo, pretože ak by sme to tak robili, bol by to prejav nedôvery a nevery v Boha. Ellen Whiteová má nádherný citát, keď hovorí: potrebujeme, aby hrôza súdneho dňa nás viedla k tomu, že budeme robiť to, čo je správne. A pokračuje: to zaváňa, alebo to smrdí sebectvom. Kristus sám je dostatočne atraktívny. Posledný človek, ktorý mohol povedať: celý svet sa mýli, a ja to vidím správne, bol Noé. A od Noé všetci, ktorí hovorili, ja to vidím jedine správne a všetci ostatní sa mýlia, sa mýlili. Nepochybne jedného dňa na tomto svete bude generácia, ktorá bude tá posledná. Ak vás motivuje k konaniu správnych vecí to, že Ježiš príde na pozajtra alebo budúci rok alebo v priebehu 2 rokov, fajn, robte to, čo je správne. Ale tým dosiahneme len pohnútky, ktoré sú zamerané, pretože nám horí za pätami, potrebujeme robiť niečo. Čo nie je, za prvé je to vonkajšia motivácia, nie vnútorná, a je to motivácia založená na strachu. Myslím si, že adventizmus, že kresťanstvo ponúka motiváciu založenú na láske, ktorá vychádza zvnútra a nie z vonkajších okolností. Takže spomente si, aká to bola kríza viery pre mnohých priekopníkov a stálice v adventizme, keď na konci života 80-90 rokov tí, ktorým bolo povedané, ty sa už ani neoženíš, ty už ani nebudeš mať rodinu, ty už ani nechoď do školy, pretože Kristus príde. Teraz v zrelom veku sú na smrteľnej posteli
a majú pocit, že buď ich Pán Boh sklamal, alebo adventizmus sklamal a ono je to všetko inak, ako nám rozprávali, ako sme verili. A len vďaka tomu, že sa dával väčší dôraz na to, kedy to bude, než kto príde. Ja už som tú ilustráciu niekedy povedal, kto z vás má radosť dneska o 6:30? No asi nikto. A spýtate sa Daniela, prečo sme mali mať radosť o 6:30? No preto, lebo Radim a ja sme prišli o 18:30 na toto miesto. No tak mi poviete, už ti asi preskočilo, hej? Už ti šíbe. Ak ľuďom rozprávame, kedy to bude, väčšina ľudí v Čechách, na Morave, na Slovensku povie, a inak to funguje dobre hore, alebo už je to na psychiatrickú liečebňu. Ak ľudia nevedia, kto príde, nemá zmysel im rozprávať, že to bude veľmi skoro. Ľudia predovšetkým potrebujú vedieť, kto Kristus je a prečo je dôležitý a relevantný pre ich manželský život v stredu večer a profesionálny život v pondelok ráno vo firme. A potom možno sa budeme baviť o tom, kedy to bude. Ale oveľa dôležitejšie je, kto príde a aký Pán Boh je. Ja? Jako se mi líbila jenom odpověď velmi. Aj to je pozitívne. Je ešte nejaká otázočka od vás? Dobre, ďakujem za to, že sme tu mohli takto spolu byť, že ste boli pozorní poslucháči. Ďakujem Danielovi za to, že bol ochotný odpovedať na moje otázky, ale verím, že to bolo požehnaním a ďakujem ti za tvoju otvorenosť, úprimnosť a vítaj na ASI 25. Ďakujem.